Ahojte, moje meno je Laura a toto je môj pes Atos. Ráno začíname okolo 6:30, čo závisí od toho, ako sa ja zobudím a aký ma čaká deň. Ak nie je nejaký výnimočný deň, tak naše ranné prechádzky nezvyknú trvať dlhšie ako 30 minút. Kolečko, ktoré zvykneme chodiť, sa snažím odmieniať pravidelne, aj keď nie vždycky sa to dá, ale Atos vždycky uvíta zmenu. Viem, že niektorí ľudia by ma možno za flexo okameňovali, ale ráno, keď nie je toľko času, tak občas beriem flexo alebo stopovačku a tým pádom Atos si stihne obbehnúť všetko, čo potrebuje, počúchať, ošťať. To som asi takto úplne nemala povedať, ale skrátka vyhovuje mi to lepšie a on tým pádom zostane spokojný po zvyšok dňa. Respektíve ten čas, kým ja som v práci. Zvykla som to robievať často, že som do rannej prechádzky zaradila nejakých 5-10 minút nejakého cvičenia. Posledné týždne sme trošičku z toho vypadli, ale keď vidím tento šťastný chvostík, tak asi to začneme zaraďovať opäť. Respektíve mňa to baví a to sa to baví, takže nevidím dôvod. A teraz vlastne cesta naspäť domov. Pred nami môžete vidieť strom, ktorý nezvládol posledné poveternostné podmienky. Keď už sme späť, tak zvyknem vlastne Atos sa celého poutierať, umyť mu oči, uši, všetko čo treba. Ak zostáva čas, tak ostriať nejaké tie pazúriky. Nemá to rád, ale vie, že za všetko dostane mosku, takže vždycky to prežije. Vidíte, že prežil aj teraz. Atos je zvyknutý od malička, že časť svojej krvnej dávky dostane z ruky, to znamená za nejaké správanie, ktoré sa mi u neho páči, alebo za nejaké povely. To, čo takto neskrmím, tak vždycky dostane do misky alebo do nejakej plniacej hračky, nikdy nezostane hladný, asi by ma ukameňoval. Nehovorím, že tento spôsob je správny, ale nám to vyhovuje a funguje. Ja som s tým spokojná, lebo ho dokážem motivovať potom na jedlo, keďže nemá až taký veľký záujem vždycky o hračku, ale nie som kinológ, nie som vyštudovaný tréner, čiže skôr sa s týmto obráťte na nejakého odborníka. Nám to takto funguje, my sme obaja spokojní, takže u nás je to takto.